go, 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 go. Way down we go, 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 go. So way down we go. Čaute ľudia, vítam vás z nového videa, no a dneska si ukážeme najlepší server na 1.21 verziu Minecraft. Je to rozdelený na zóny, tu je hlavná zóna, tam je survival, Crystal PvP survival, potom to je skill zóna, takže jasne lag, takže v skill zóne je Island a parkour a nové veci sa budú pridávať. V PvP zóne je Bed Wars, Box Fight a Skywars. A vo Fun zóne je Hide and Seek a Murder Mystery. Takže skúsime si to cca, ako to vypadá, ukázať. A ešte tam vzadu sú eventy, keby však podľa mňa jaké aj budú. No takže kryštály, tam sa ešte nedá ísť, to sa ešte robí. Survival. Takže sme vo Survivoru, tu máme New Survivor a Old, to je starý svet, ktorý je už proste takýto, že čistá fantázia. A potom New PvPčko je ešte zavreté, lebo to je nový svet a ten bude až keď vyjde druhá sezóna, takže neviem kedy vyjde, takže môžeme sa vrhnúť na ďalšie. No takže máme tu PvP zónu, Box Fighty, Bed Wars a Skywars. Skywars sa tam nemusí vysvetľovať, proste pripojíte sa na Skywars solo, dáte si mapu ako chcete, počkáte na hráčov, len tu nás skoro žiadni nie sú. No a môžete proste klasické Bed Wars a Skywars. A majú tu najpekne lobíčko, napríklad. PvP zónu som ukazoval, tak môžeme ísť do Fun zóny. Vo Fun zóne je Fun zóna, vo Fun zóne je Hide and Seek. Hide and Seek to je proste skovávačka, hľadá jeden čavo a ostatní sa skovávajú. Potom Murder Mystery, to viete, však to je, že jeden vrah, šerif a inocent. Nemusím hádam vysvetľovať. Potom tam Coming Soon, to budú asi nové veci. No takže tu je parkour, takže pium, to nemusím hádam vysvetľovať, to asi chápete. Takže je tu napríklad Island. Na ktorý sa asi nedá ísť, lebo je zabagovaný, no nic.